Hrať ďalšiu útočnú akciu domácich. Hľadal Mikkelsen a ten je v šanci a prehrávame 0-1. 22. minúta. Zdalo sa nám, že po dlhom pase našim nebude hroziť nič. Ale po súboji s Hubočanom sa Mikkelsen dostal z očí v oči pred Jána Muchu a prvou strelou na našu bránu otvára skóre. 25-ročný útočník, ktorý získal so svojím klubom s Nordsjællandom dvakrát dánsky pohár, na jar aj historický titul a potom prestúpil do týmu bundesligového nováčika Greuther Fürth. Tobias Mikkelsen otvára skóre a zároveň aj svoj reprezentačný strelecký účet. Spokojný. Prudká lopta, gól! Martin Jakubko, návrat ako hrom. 63. minúta, prvý dotyk s loptou. A gól tohto obra z Chminianskej Novej Vsi. 1-1. Jakubko skvelo vyhral súboj v ťažkej pozícii proti Žoresovi Okorému. A po prudkom priamom kope Mareka Saparu zaznamenáva svoj 5. reprezentačný gól, prvý od júna 2009. Vtedy skóroval na tehelnom poli proti San Marínu pri našej kanonáde 7-0. Musíme povedať, že Sapara veľmi dobre zahral túto štandardku a nezabudíme na prácu, ktorú odviedol aj Maťo Škrtel tým zápasením s Agerom, pretože vlastne to všetko slúži na odpútanie pozornosti. Takisto stoper, druhý stoper Okore, tam zápasy s Jakubkom, čo samozrejme musel byť dopredu prehratý boj pre neho a v podstate stratili koncentráciu na loptu. A to je obrovská výhoda. Tu sú hráči, ktorí už v zápase skončili. V strede bol Eriksen, napravo Bentner, naľavo Zimling. Napriek tomu inkasovanému gólu na ich tvárach úsmev. Tu je súboj Škrtela s Agerom, dvaja liverpoolskí stopéri a vedľa nich Jakubko s Okorem. Tam sa zrodil náš vyrovnávajúci gól. V štandardných situáciách je veľmi dobrá, pretože má dobrý nákop. Uvidíme, čo predvedie teraz. V 63. minúte posadil na hlavu Martina Jakubka gólový center. Teraz prudko nakopol loptu na bližšiu žrť. Andersen opäť nebol najistejší, ale už sme sa do ďalšej koncovky nepretlačili, konkrétne Martin Škrtel. Teraz sa však snaží naraziť loptu Stochovi, jeho center na Hamšíka. Gól! 2-1 pre Slovensko v Odense. 72. minúta, Marek je otrasený po gólovej hlavičke, ktorou prerušuje svoj 2 roky a... koľko je to? 2 roky a 9 mesiacov trvajúci gólový pôst v reprezentačnom drese v novembri 2009. Skóroval pri našej oslave postupu na majstrovstvá sveta z pokutového kopu proti Američanom. Takto hlavou zakončil akciu, keď mu nacentroval Míňo Stoch. Stoch, Škrtel, Stoch a Hamšík. Gólová linka číslo 2 v Odense pre Slovensko. Andersen prekonaný. Keď Hamšík hlavičkoval zblízka, tiesnený Danielom Agerom do brvna, ale lopta sa potom od brankára odrazila za bránkovú čiaru. 9. reprezentačný zásah pre Mareka Hamšíka. Dnes už... Toto tu ide presne, dostúpiť toho. Áno. Teraz naši s výborným pressingom, s výborným napádaním Saparu vysúva dopredu Martin Jakubko. Sme v pokutovom území a dávame gól! 83. minúta, meno strelca veľmi prekvapujúce. Ľubomír Guldan, 3-1 pre Slovensko. Tak to bolo teraz ukážkové napádanie, aj ukážková kontra našich, do ktorej boli zapojení. Ešte raz to uvidíme. Guldan, Jakubko a Sapara. Sapara loptu potiahol, odcentroval a Guldan perfektne dostal loptu cez striedajúceho Lasseho Nielsena. Druhá gólová asistencia Mareka Saparu v tomto zápase, podobne ako v prípade Jakubka. Skvelý návrat do reprezentačného dresu, najmä v druhom polčase. No a tak naša radosť narastá. V Odense vyhrávame o 2 góly. Pri tejto akcii by som chcel veľmi vysoko vyzdvihnúť Saparu,